mať ešte väčšie to. Nastrelím sa, hodím ich tam oboha do toho. Čo dáme kúsok súkromia. Ukáž, Zlatko. Dám tam aj zirnitu a bude pokoj. Nám dúfam, že si... Tak malé umete ako to iných. Však hovorím, že kúpim väčšie. Á, tá sa mi ľúbi. Táto má na prvý šup. Kúkajú, kúkajú. Ježiš, aká je úžasná. Vidíš to? Číhaš to? Tá sa tým teda nesere. No, tak neplatí. Tak im zachovať kľud. Však sa pokúšajú vonku vyliesť. Nie, že vyskočia ešte dade. Tak svetlo potrebujete na deň jedné. Nemám sklo na vrch, mal som mi ten relaxan ukrojiť. Aj tebe dám, niž Maja, keď sa zvýši. No, ona sa chce teraz maznať, keď kamerujem hady do frasa. Čau, žeru. Ide sa kuknúť? No? Však tu tiež číha, sadista. Som teraz došiel?